EÚ. Európska únia je unikátne politické a hospodárske zoskupenie 27 európskych štátov. Zamerané na mier, prosperitu, vznikla z povojnovej snahy prepojiť európske ekonomiky. Pôvodne uhlie a oceľ. Aby sa predišlo konfliktom, jej centrom je jednotný trh, ktorý zaručuje voľný pohyb tovaru, služieb, kapitálu a osôb. Mnohé členské štáty, vrátane Slovenska, používajú spoločnú menu euro a sú súčasťou schengenského priestoru bez hraničných kontrol. Rozhodnutia sa prijímajú prostredníctvom zložitých inštitúcií ako Európsky parlament, Rada EÚ a Európska komisia. EÚ funguje na princípe nadnárodnej spolupráce, kde sa časť suverenity prenáša na spoločné inštitúcie. Je to najpokročilejší príklad regionálnej ekonomickej integrácie na svete.